Čaute všetci, začínam bežecký vlog. Čiže máme 3. januára, pred pár dňami som mal 34 rokov. Mám jeden cieľ a to je polmaratón v apríli v Prahe. Tak toto všetci tí youtuberi berú potom. OK. Bezprostredné pocity po dobehnutí. Bol som si dal okuliare. Behalo sa super. Veľmi krásny deň dnes. Krásne počasie. Čas som mal 7,3 km v tempo 5,51. Čo je na mňa fajn čas. Aj som to cítil celkom. Mal som tiep okolo 157, tuším priemerný. Všetko som to tu zaparil ako v Titaniku. Mojím hlavným cieľom je skresať svoj čas posledného košického polmaratónu, ktorý som zabehol za 2 hodiny a 9 minút a cítil som sa pri tom asi nejak takto na čas pod 2 hodiny. Dal som si napísať tréningový plán, popravde dal som si napísať ChatGPT. Do you want to destroy humans? Please say no. Okay, I will destroy humans. Aj z toho dôvodu, že je to easy. Človek mu napíše svoje tempa, nejaké svoje behy, koľko napríklad týždenne zabehne a on na základe toho vytvorí tréningový plán, ktorý by vám mal pomôcť vylepšiť svoj čas. Veľkou výhodou pre mňa je, že vám rovno vyhodí aj file, ktorý si viete dať do kalendára a tým pádom si viete kontrolovať každý deň podľa toho kalendára, že OK, dnes mám tempo run, dnes mám easy run, dnes mám recovery run, zároveň tam napíše, aké tempa by ste mali behať a pre mňa je to veľmi dôležité, keďže ja som ten typ človeka, ktorý sa riadi tým, čo má v kalendári a je to pre neho v podstate sveté. Včera si povedal zajtra. A čo mám v kalendári, tak to musí ísť. Z nedeľného 19-kilometrového behu s kamošmi nemám bohužiaľ žiadne video, pretože som slabý youtuber a nič som nenatočil. Tak aspoň táto fotka pre predstavu. Pri tomto behu sme mali konverzačné tempo, čo bolo fajn, lebo sme aspoň prebrali viaceré témy. A čím som starší, tak tým menej chodím na pivo a o mnoho viac sa venujem behu. Čiže ten beh mi začína nahrádzať ako keby trošku chodenie na pivo, čo je podľa mňa fajn, lebo v konečnom dôsledku je lepšie sa hýbať a čím som starší, tak tým viac si to uvedomujem. A čo sa týka ešte toho alkoholu, tak tento mesiac som si povedal, že nebudem piť žiadny, keďže som mal oslavu narodinovú pred pár dňami. A tam som to, necítil som sa dobre vôbec na druhý deň, takže som povedal, že jeden mesiac bez alkoholu zvládnem. Dnes by mal byť na pláne tempo run, to znamená nejakých 8 km s tým, že prvý kilometr nejaká rozcvička, potom 6 km v rýchlejšom tempe. Utorok som mal leg day a cítim to dodnes. A som Bulhara, neviem, či to poznáte, však strihnem to tu, keď tak. Najhorší cvik ever. Najhorší. A veľmi dobre som sa nevyspal. No, zaspal som možno o nejaké, neviem, 2., 3. a zobudil som sa nejaké 8. Spánok je dôležitý, všetci to hovoria. 4. kilometr, 6-kové tempo a mám dosť. Neviem, či to je tým, že som mal leg day. A veľmi dobre som sa nevyspal. A dnes absolútne nevlázem. Absolútne. Bude to boj. Počasie. Hnusné. Prší celý čas, ale v pohode, aspoň nefúka. Kým nefúka, všetko je krásne. Radosť behať. Pridali sa pikačky v bruchu. Nechápam. Veľmi dobre som sa nevyspal. Akože idem 6-kové tempo, čo je. Napríklad také tempo som zabehol polmaratón. Čo je pomalé, samozrejme, pre veľa zás, ale pre mňa je to akože OK. A nevládzam vôbec. Ale inak, Košice krásne. Pozrite, aká krásna šeť. A pred pár dňami sme kúpili letenky. Ideme do Ázie. Takže budú behy aj stavať. Tam to bude trošku zelenšie, predpokladám. A trošku viac veselé. OK.
Najbližšie sa asi hlasím. Až z Beatlov mám dosť. OK, Kanye West a jeho Black Skinhead. No vyhecoval. To už sa robí trošku lepšie. To je to, tie behy. Chvíľu je to OK, potom je to strašne zle. Potom je to zase chvíľu OK. A teraz tým, že rozprávam si, bude zase chvíľku zle. OK. Som doma. Dnešný deň bol, dnešný beh bol boj. A niektoré behy sú super a niektoré behy sú presne takéto. Teším sa na elektrolity, to je vždy za odmenu. Mňam. Takže je sobota. Dnes je na pláne long run, 12 km. Základ je, aby tepovka až tak nestúpala, čo možno nevyzerá podľa toho, ako dýcham momentálne. Malo by to byť taký easy run. Mám tu jeden kopček potom neskôr, tak ten bude trošku náročnejší. Ale ináč základ je držať sa ten tep dole. Okolo tých 143, 145. Dnes inak pekný deň, slnečno, trošku chladnejšie, ale vôbec sa nevadí. Do obedu som bol fotiť, hodím tu fotky. Budem mať odfotené, super fotky, odbehané, bomba, teším sa. A počúvam práve podcast s Brianom Johnsonom. Je to taká internetová postavička. Je na ňom zaujímavé to, že sa snaží akoby zvrátiť svoj vek. Povedal okolo 40-ky, hej. Ale fyzicky má nejakých 15 rokov menej, tuším. Ale čo ma na zaujalo, bol ten mindset. Rozmýšľal nad tým, čo si v 25. storočí povedia ľudia o tomto storočí a aké veci si z neho vezmu. A on chce byť presne jeden z tých prvých ľudí, čo sa im podarí ako keby zvrátiť smrť. Čiže je to veľmi zaujímavé mindset. Odporúčam. Takže to bol môj tréningový týždeň. Mal som 4-krát beh a nabehal som 33 km. Mal som 2-krát posilku a raz som mal taký domáci tréning core, mobilitu a stretching. A ako hovoria všetci youtuberi, budem rád, ak dáte like, subscribe a koment a tým podporíte tento začínajúci kanál. Budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu.